Prevádzkovateľ e-shopu má právo si vo svojich obchodných podmienkach určiť aj rôzne zmluvné pokuty. Predovšetkým sú to zmluvné pokuty v prípade neprevzatia tovaru spotrebiteľom. Nakoľko spotrebiteľ neprevzatím tovaru porušil kúpnu zmluvu, ktorú uzatváral prostredníctvom elektronických komunikačných prostriedkov, dopustil sa porušenia zmluvného vzťahu. V tomto prípade má právo prevádzkovateľ e-shopu, ak to má uvedené vo svojich obchodných podmienkach a je o tom zákazník informovaný v nich, účtovať si takúto zmluvnú pokutu. Spotrebiteľom v tomto prípade, pokiaľ sa medzičasom rozhodnú, že tovar nechcú, aby využili možnosť odstúpenia od kúpnej zmluvy do 7 pracovných dní od dňa prevzatia tovaru. V tomto prípade spotrebiteľ neplatí žiadne ďalšie náklady alebo nejakú zmluvnú pokutu. Znáša len náklady na dopravu tovaru.